V hlavných úlohách v slovenskom znení Dagmar Sanitrová, Miroslava Belancová, Juraj Predmerský, Michal Halon, Vanda Ružičková, Michal Domonkoš, Jana Wagnerová, Tomáš Horvát, Alžbeta Dvoranová, Martin Hronský, Dušan Sabo, Marek Ťapák, Jan Tréger, Júlia Horvátová, Žane Čvoňavská, Romana Orlická, Katarína Kryžanová, Lucia Vráblicová, Viviana Ondrejková, seriály Feriha. Mojej izbe. Ja... Prečo? Niekto môže prísť. Seher, otec, Mehmet, všetci. Chceš ma vypočuť? Feriha! Feriha! Otec! Vezmi si kľúč, moja. Omylom som si zobral aj náhradný. Keby si išla von, nedostala by si sa späť. Feriha, kým tu nik nie je, chcem sa s tebou o niečom porozprávať. Pozri, dcérka. Teda, aby si vedela, o čo ide. Iba pre naše dobro sa tvoja teta vzdala práce vo vedľajšom vchode a príde sem. Každý mesiac posielame tvojej mame na dedinu peniaze. Vieš, že máme aj dlhy, ktoré musíme zaplatiť. Nuž, chcem ti tým povedať, že jediné, čo nám v tejto chudobe zostáva, je pokoj v našom dome. Prítete sa budeš k
švagrinej správať vždy veľmi slušne. Nehovor, že nám vzala izbu a že ja musím spať na pohovke. To je teraz veľmi dôležité, dcérka. Rozumela si? No tak sa maj dobré. Dvere boli otvorené. Neodolal som. Toto je vychýrený byt domovníkov. Toto je moja izba. Toto je moje zrkadlo. Vyzerá tu tak čudne ako ty. Tu som sa chystala na naše stretnutie. Tu som plakala. Tu som rozmýšľala. Ako to tu vyzerá pre ľudí zhora? Také vzdialené. Také nemožné. Už teraz rozumieš? Choď už. Takto sa neporozprávame. Takto nie. Choď. Mehmet! Halo! Mehmet, nie! Mehmet, prestaň! Čo robíš v mojom byte? Mehmet, nie! Prestaň! Čo si spravil mojej sestre? Ty asi chceš, aby som ti rozbil hubu! Mehmet! Mehmet, prestaň! To stačí! Mehmet, nechaj ho! Uhni, Feriha! Vstaň! Mehmet, nerob to! Čo tu robíš? Zabijem ťa! Mehmet, prestaň! Mehmet, prosím, už dosť! Čo si tu hľadal? Zavolala si ho domov? Ona ma nezavolala. Vošiel som. Mehmet, prestaň, prosím! Juj, tak som sa nasmiala. Videla si to? Čo tu chceš? Podľa! Čo si urobil mojej sestre, ha? Ten krik ide od nás? Ty nás nenecháš na pokoji! Boh, stvoriteľ na nebesiach! Čo tu chceš? Tak hovor! Čo si tu robil? Čo si robil, ha? Čo si robil v mojom byte? Čo si spravil mojej sestre? Prestaň, Mehmet! Čo si urobil? Chlapče, upokoj sa! Prestaň, no tak! Zobrala ho domov! Určite nie, to nie je možné. Chlapče, čo tu ešte robíš? Choď preč, choď preč. Mehmet, upokoj sa. No tak, to stačilo. Dvere boli otvorené. Sám som vošiel. Pokoj. Tak ty si vošiel sám? Ako si to dovolil, ty sviniar? Chlapče, prestaň už, no tak. Čo si o sebe myslíš? Dovolil si pre náš dlh? No tak, Mehmet, no tak, nerozprávaj tak škaredo, chlapče. Nestoj tu, prosím ťa, nestoj tu. Odíď, dieťa moje, choď preč. Choď už, choď. Choď, no tak nestoj. Nestoj, no. Viac sem nevojdeš, rozumieš? Dobre, Mehmet, no, to stačilo. Už sem nikdy nevkročíš. Mehmet, prosím ťa, mlč. Chlapče, poď, no, už je po všetkom. Upokoj sa, no tak. Upokoj sa. Čo mám s tebou robiť, Feriha? Nie, Mehmet, nie, prosím, prestaň, prosím ťa. Chlapče, prosím ťa. Nie, no. Upokoj svojho muža.
Ak Ferie skriví vlas na hlave, ak sa jej dotkne, radšej ho upokoj. Vysoký tlak, chlapče. Odkedy odišla tvoja mama, má to ťažké. Prosím ťa, len pokoj, hej? Mehmet, čo sa tu stalo? Tak mi povedz, čo sa deje. Bol tu ten chlap. Zblázním sa z toho. Videl som ho na vlastné oči. Chlapče, už dosť. Ty vari podozrívaš svoju sestru? To rozhodne nie je možné, prosím ťa. U nás niečo také nie je možné, Mehmed. Najprv mysli, potom konaj. No ja urob niečo so svojím mužom, no. Tak poď, vonku sa porozprávame. Na vzduchu sa upokojíš. Poďme. No, no, no. Golsom, chod na chvíľu von. Veď ona za nič nemôže. Von. No tak choď, o chvíľu príde strýko. Pozri, Feriha. Keby sa to stalo pred dvoma týždňami, nepovedala by som Mehmetovi nič a sama by som ťa zbila. Ale dievča bez matky, je mi ľúto. Dráha, dávaj si pozor. Nebuď mojej Gulsum zlým príkladom. Nechci, aby som bola k tebe chladná. Vstaň. Dáme to tu do poriadku, skôr než príde otec. Poď, moje. Poď. Nebol pred dverami Seher. Vychádzal z bytu. Z môjho bytu. Čo viac mám povedať? Dobre, áno, rozumiem, ale upokoj sa už konečne. Poď, Mehmet, porozprávame sa, dobre? Nebudem ti to už hovoriť. Povedal som, že som videl, keď vychádzal z bytu. To je všetko. Veď rozumiem iste, že... Prosím ťa, povedz, podľa teba sa správali logicky? Keby to tak bolo, volala by ho cez deň, keď sa teta sťahuje? Myslíš si, že by ho volala k sebe? Dôverujem svojej sestre Seher, ale tomu špinavcovi neverím. Poznám ich veľmi dobre. Sme jeho dlžníkmi. Kto vie, čo mu napadlo? Ja mu svoju sestru neobetujem. Ale no tak neblázni. Myslíš hneď iba na najhoršie veci. Určite prišiel, aby si vypýtal poznámky zo školy. Čo ja viem, veď spolu chodia na univerzitu. Potreboval niečo. Ja poznám Ferihu. Neurobila by niečo také. Ale čo ak predsa... Ani mama tu nie je. Dievča je samo. To ona mala ísť s mamou na dedinu. Ale počkaj, keď sa to otec dozvie. Ty si sa zbláznil? Prečo to chceš povedať otcovi? Prečo by som nemal? Mehmet, prosím ťa, veď by dostal infarkt. Chceš, aby mal v jeho veku ďalšie problémy? Čo mám robiť, Seher? Povedz mi, čo? Videl som na vlastné oči, že vychádzal z bytu. Mám to nechať tak? Ale nie, to zase nikto nepovedal. Upokoj sa už, prosím. Nesmieš byť taký prchký. Dobre? Aj Feriha sa určite zľakla. Už toho chlapca dnu nepustí. Ak sa to dozvie, tvoja mama bude smutná. Tak to už nezveličuj. Chceš, aby sa sem aj s Omerom vrátila? Nebola by to škoda? Do školy chcem niečo vyzývavejšie. Niečo, čo vzbudí pozornosť, aby si ma všetci všimli. Pokúsim sa pripraviť niečo v tvojom štýle. Asi tráviš príliš veľa času s Hande. Áno, chcem také šaty, aké nosí Hande. To je dobrý nápad. Drahá, Hande má úplne inú postavu ako ty a pristanú jej celkom iné šaty. Pre teba by sme mali vytvoriť nový štýl. Neopakuj po iných, dobre? Pani Aysun, vítajte. Dobrý deň. Skvelé, všetky ste tu. Ako sa máte? V butiku sa máme vždy dobre. Robiť imidž nám rozhodne prospieva. Teraz, keď ste tu, aj vy sme komplet. Veľmi pekné, ale ja sa dnes nezúčastním vašich imidžových prác. Pri otvorení som dostala tak veľa komplimentov, že som sa chcela poďakovať. Po
Povedzte, dáme si spolu kávu? Ďakujem za pozvanie, ale dohodnime sa na inokedy. Odtiaľ to chcem ísť. Totiž ešte za Emirom. Nuž a potom už opäť niečo mám. Dobre, ale na budúce určite. Teda, a ja som práve odchádzala. Čo poviete, nepôjdeme spolu? Fajn, dobrý nápad, Jansu, iste. Tak teda do skorého videnia. Do skorého videnia. Ešte raz ďakujem. Nie je za čo. Dovidenia. Dovidenia. Myslela som si, že sa na otvorení viac porozprávame, ale nepodarilo sa. Áno. Ubehlo to rýchlo však. Áno, ubehlo. Veľa ľudí, novinári, náhody. Keď hovoríš o náhodách, možno poznáš toho nového učiteľa zo školy, Jansu. Mňa neučí, ale poznám ho. Viem o ňom, pretože je to nový priateľ Ferihy. Skutočne? Dokonca aj vy ste prekvapená. Zbavili ste sa jej ľahko, však? Braček. Počúvam ťa. Idem k tebe, si doma? Áno. Emir, spíš? Si tu? Zavolám ti neskôr. Emir. Joj, to je hrozné. Všetko je zničené. Celý stôl dolámali. Ach. Počúvaj, Gulsum. Ak niečo vieš, tak... Čo by sa mohla vedieť? No, už možno niečo vieš, ale tajíš to. Ak je niečo medzi tým chlapcom z bytu číslo 10 a Ferihou, obidvom vám dolámem kosti. Rozumela si? Vravím, že nič neviem. Zdvihni to. Prosím. Haló, Gulsu. Tietuška. Mama. Mama. Hviezdička, dcerka moja. Ahoj, Feriha. Ako sa máš, mami? Feriha, čo sa stalo? Nič, chýbaš mi. Dievčatko moje, si v poriadku? Veľmi mi chýbaš. Čo sa stalo, Feriha? Nič, chodím do školy. Teta a Gulsum sú už u nás. Mám sa dobre. Aj. Je tam Mehmet? Áno. Teraz prišiel. Mehmet? Mama. Čšt, chlapče, mlč. Nehovorí nič, dobre? Nie, mama, vôbec. Nech je pokojná. Mama? Mehmet, synček, konečne ťa počujem. Emir možno potrebuje lekára. Tak toto nepôjde. Jansu, môžeš odísť. Dobre. Aj tak som už chcela ísť. Jansu, som tu, netráp sa. Idem. Ale doma máme veľa liekov. Aj proti bolesti, dobre? Ďakujeme, Jansu. Mama, aj ty. Nie. Synak, nepohnem sa odtiaľto, pokiaľ sa nedozviem, kto ti to urobil. Povieš mi, čo sa stalo, Emir. Vieš, čo inak urobím? Pôjdem tam dolu. Tak som sa pobil, no a? Teta Aysun. Porozprávate sa spolu neskôr. Tak to radšej nie. Dobre. Nech je znovu tak, ako chce môj syn. Ale aj ja už pomaly strácam nervy. Neviem, ako znesiem tento stav, pretože pohár mojej trpezlivosti práve pretiekol. Thank you.
Čo sa stalo s tým stolíkom? Ja, otecko, naša nešikovnosť. Keď sme dnes sťahovali všetky veci, spadol a zlomila sa noha. Kýž by to presťahovali vaši ľudia a my sme mohli zatiaľ upratovať. No nie, nemám pravdu? No, tak to musíme opraviť. Urobím to, otec. Nie, nechaj potom. Teraz musím vyniesť smeti. Ja pôjdem, otec. Pôjdem. Emir. Braček, vstaň, osprchuj sa a prezleč sa, dobre? Emir! Prečo som tam vošiel? Prečo som bol taký neopatrný? Teraz, Feria, to je bezmocnosť. Ak ťa ešte raz uvidím pri mojej sestre. V škole. Tu, v dome, na ulici. Veľmi to oľutuješ. Rozumel si? Rozumel si? Čo keby sa mu stalo niečo zlé? Skoro som sa zbláznila od strachu, že Mehmed niečo povie strýkovi. Ako sem vošiel? Vošiel a čo bolo ďalej? Videl všetko. Všetko. Cítila som sa nahá. Chcel som ju z toho bytu odviesť. Prečo? Lebo si jej odpustil? Alebo si ju v tom byte nechcel vidieť? Bolo to veľmi zvláštne. Nepripadal mi taký cudzí ani vtedy, keď mi zatvoril dvere pred nosom. V tom byte, v tej izbe, ako by tam bol niekto iný. Feria v mojom živote nikdy nebola dočasná. Ale ja som pre ňu dočasný bol. Vieš, čo som videla? Že náš vzťah je nemožný. Napriek tomu po ňom stále strašne túžim.
Emir, čo vlastne chceš? Zabudnúť na lži aj na pravdu. Nevidel tu iba všetky naše staré veci a zničené steny. Uvidel moju úzkosť. Moju bezmocnosť. Nezabudne na to, čo videl. Aha, nie je to Ilker? Mama, nie. Ilker, ahoj. Aká náhoda? Skvelé. Ako sa máš, Ilker? Ďakujem, a vy? Fajn, ďakujem. Toto je môj otec. Spomínaš si na Laru? Túto mladú dámu odniekiaľ poznám. Dobrý deň, som Adnan Kench. Teší ma. Patríte medzi advokátov, o ktorých často počujem. Takže Ilkerov otec. Vy ste Tulina Tabejová? Áno. Moja bývalá manželka obdivovala vaše kreácie. Ó, to je milé. Mama, vychladnú nám svaly, majte sa. Á, pekný deň. Pekný deň. Mama. Bol som si istý, že sa dnes ráno niečo stane. Aj Koraj tu zostal. O chvíľu odídu. Takže pôjdu spolu. Jansu? Čo robíš? Ty choď, pani Sanem, ja pôjdem spolu s Emirom. Ale to je smiešné. Budeš čakať pri okne, kým vyjde z domu? Zasmej sa a choď preč! Číslo, ktoré voláte, je nedostupné. Dobré ráno, Seher. Emir sa včera pobil. Počula si o tom? Nepočula, ale videla som to na vlastné oči. Mehmet prichytil Emira a Feriho v byte. Čo? Čo? Poďme. Ty ma odvedieš do školy? A budeš tam na mňa čakať? Ešte raz ma neposlúchni a do školy vôbec nepôjdeš. No tak. Prestaň. Nepozeraj sa tak. Čo sa s tebou deje? Nie si Vary môj brat, s ktorým sme spolu plakali pri liste od našej mamy? Pýtal som sa ťa ako človek. Či sa ten chlap okolo teba motá? Či ti robí problémy? Povedala si, že nie. A teraz ho vodíš k nám domov. Našťastie ťa poznám a verím ti. On otravuje s peniazmi a ty od strachu mlčíš. To spolu nesúvisí. Aj celý deň musím vybaľovať hromadu vecí a potom ich všetky strkať pod posteľ. Ha, pani nevestička si zobrala skriňu do svojej izby a my musíme byť tu. Ako inak? Majú azda zľutovania? Akože sa ja volám Hatidže. Všetko tam nakoniec v práce ma bude pokoj. Idem ja Veru zobrať ďalšiu tašku. Ferihin brat sa na teba pozeral tak čudne. Nevšimol som si. Niekedy rozmýšľam, že možno všetci príbuzní vedeli o Ferihiných plánoch.
Vieš, možno si ako rodina myslia, že si tu z celkom iného dôvodu. Prečo rozprávaš o Ferihe? Včera si sa pobil s Mehmetom. Potom si mame nič nepovedal, aby si ju ochránil, však Emir. Nechcem sa rozprávať o Ferihe. Tak dobre, ale pozri sa. Nesmieš dovoliť, aby ťa to dievča znovu podviedlo. To už predo mnou viac nehovor. Nebudeme sa baviť o Ferihe. Joj. Len sa namáhaj, pani Hatidže, už si ako tehotná ovca. Vraj sú skrine plné. Uložím si sem veci a uvidíš, čo znamenajú plné skrine. Tak. Jo. Je to. Pani Sanem, toto je zoznam hostí na nadchádzajúcu víkendovú akciu. Mm-hmm. Meny sme upravili, ako ste si želali. V poriadku, ďakujem. Nie je za čo. Kde nájdem pani Sanem? Je na konci chodby. Ďakujem. Pani Sanem? Chcela som vám zavolať a poďakovať. Vy ste boli architektom večera. Spätná väzba je výborná. Vďaka vám je teraz hotel plný. Skvelé. Takže sme zložili skúšku. Mm-hmm. Teraz je čas na oslavu. Úspech bez ocenenia nie je úspechom, však. Ide o návrh? Jednoznačne. V tom prípade určite všetko veľmi rýchlo zorganizujeme. Pozrime sa, aký je program. Priznám sa, že ten návrh bol iba pre vás. Pre mňa? Prepáčte, hovorili ste totiž v množnom čísle. Myslela som si, že pôjde o hromadnú akciu. Preto sa naozaj nemusíte trápiť. My to oslávime. Znie to dobre. Kedy presne? Pokiaľ ide o príjemnú večeru, nechcem to odkladať. Mohli by ste dnes večer? Dlho som ťa nevidela. Bola som chorá. Antibiotika a injekcie. Prišla som až teraz. Bez maminej polievky je život ťažký. Mamina polievka. Aj ty si na internáte? Nie. Bývam s rodinou, ale... Mama a mladší brat sa vrátili na dedinu. Mama mi chýba. Tak ako ti chýba niekto iný však? To je iné. Teraz neviem, rozprávame sa o tvojej mame alebo o Emirovi. Čo to znamená? Koho z nás poznáš, keď nás oboch súdiš? No prepáč. Odpusti. Bola to moja chyba. Nechápem, prečo som to urobil. Boli to. Nemal som tam pôjsť. Urobil ti... Nie, nič. Ja... O chvíľu pôjdem do klubu. Teraz je prázdny. Možno sa tam... Trochu porozprávame. Ďakujem, poďaka. Nech ti chutí. Vejsel ti ďakuje. Vraj sa skončili starosti s benzínom. Budú veľmi spokojní. No, Mehmet,
už prešiel ďalší mesiac a s dlhom sa nám nepodarilo urobiť nič. Ja viem. Majiteľ domu robí problémy. Tak som mu dal peniaze. Mama tu niečo nechala, keď odchádzala s Omerom na dedinu. Takáto situácia zahambuje. Dobre, dobre. Ešte sa mesiac neskončil. Niečo sa nám podarí ušetriť, neboj sa. Tak, nech sa ti darí, chlapče. Maj sa dobre. Ahoj. Pane Mir, dobrý deň. Máte chvíľu čas? Je to súrne. Chcel som vám zavolať. Tú vec s dlhom uzatvárame, ale... Otec o tom nemusí vedieť. Ešte dnes vložím zvyšné peniaze na spoločný účet. Preto vám volá. Nemusíte to robiť, pretože dlh je splatený. Skutočne? Včera niekto splatil zvyšok. Kto? Kto to splatil? Išlo o hotovosť. Nemám bližšie informácie. Hande, keď si zapneš mobil, hneď mi zavolaj. Ideš. Kde je Hande? Neviem, a ja som jej volala, ale má vypnutý mobil. Čo, ochorela? Netuším. Skoro. Počkaj. Nová hra? Haha. Ideš. To bol gól. Povedal som, že je tu voľné. Nepýtal som sa. Čo chceš? Ide o projekt? No, to je medzi tebou a Ferihou. Vyriešte to. Chcem ti zagratulovať. K čomu? Je splatený. Ten dlh. O čom hovoríš? Kapitán. Nehraj to na mňa. Dobre. Teraz mi. Dobrý deň, teta. Jansu, ahoj. Myslela som si, že si robíte o Emira starosti a preto vám volám. Stalo sa niečo? Nie. Zistila som, s kým sa Emir pobil. Chcela som sa o to s vami podeliť. Emir sa pobil s Farihiným bratom. Emir, vždy to bolo komplikované. Ja som nemala odvahu rozprávať a ty počúvať. Ale nebojovali sme proti tomu. Čo sa tak pozeráš? O čo ti ide, Feria? Mne? Povedz niečo. Čo ti mám povedať? Nerozumiem. Veď sme sa chceli porozprávať. Zvyšok ti povie, kapitán. Čo? Pán Levent? Myslí si, že som vyplatil dlh. Čo?
Aký dlh? Niekto ho vyplatil. Áno, ale určite nie ja. Robíš, Feriha? Času uhni, teraz nemám čas. Počkaj, počkaj, čo si povedala? Emir prišiel až do tvojho bytu. Tvoj frajer ťa zaradí do spoločného projektu s bývalým. Ty si ich asi začarovala. Nestoj mi v ceste! Pardon. Ach, baba jedna, baba jedna. Oh, teta Hatidže, konečne. Prepáčte. Prosím. Hľadám pani Zehru. Mama tu nie je. Odišla na dedinu. Teraz býva s Omerom na dedine. Rozumiem. Dobre, ďakujem. A prečo ste hľadali pani Zehru? Vy ste kto? Seher, jej nevesta. Mehmetová manželka. Mehmetová manželka. Upozornite manžela, aby už nebil môjho syna. Vy ste Emirova mama však? Počuli ste pani Seher? Počula, nebojte sa. Ale ja som na vašej strane. Viem, čo urobila Feriha vášmu synovi. Zaručím vám, že môj muž ho nebude obťažovať. Môžete mi dôverovať. Dám vám svoje telefónne číslo. Môžete mi kedykoľvek zavolať, keby ste chceli vedieť, čo sa deje. Z akého dôvodu? Tak sa mi zdá, že vaša rodina nepozná hranice. Ako chceš, blondínka? No teda... Emir? Emir! Emir! Ten dlh... Áno, Feriha, ten dlh... Nemôže byť splatený, vylúčené. Čo chceš, Feriha? Rozprávať sa. Ak chceš, tak ma vyhoď. Keby si havaroval, vypočuješ ma. Si schopná hovoriť, keď sa musíš obraňovať, však? Obviňuješ ma, že sa s tebou snažím rozprávať. Dlh, rodina, mama, brat. Chcela si niekedy hovoriť o nás? Vymkla som byt preto, aby sme sa porozprávali. O tom hovorím. Nešlo o nás, ale o to, že tvoja mama u mňa upratovala. Keď predo mnou nechceš nikoho chrániť, ani sa ku mne nepriblížiš. Ty teraz rozprávaš o mojej rodine. No nič. Hovoríš to iba preto, aby si ma rozčúlil. Nevystúpim, kým sa neporozprávame. Koraj, ahoj, nevidel si Hande? Nie, nevidel. Snažím sa jej dovolať, ale má vypnutý mobil. Môžeš mi dať jej adresu, pôjdem za ňou. Prečo hľadáš Hande? Potrebujem ju. Potrebuješ? No a? V posledných dňoch sme si boli blízke. Jansu, pozri, veľmi ťa nepoznám, ale viem, že prežívaš ťažké dni. Nechaj Hande na pokoji. Staraj sa o svoje veci. Kam ideme? Neviem, odveziem ťa niekam. Mohol by si spomaliť? Feriha, baví ťa to? Emir, čo čakáš, že urobím?
Nemôžeš tvrdiť, že dlh zaplatil pán Levent a nechať to tak. Feriha, čo chceš? Kto ti povedal, že vyplatili dlh? Účtovník. A ten účtovník nevie, kto a kedy to zaplatil. My si to dovoliť nemôžeme. Počul si včera môjho otca. Prečo to robíš? Skrátka to zaplatila, hotovo. Prečo naďalej klameš? Ja neklamem, on nič nezaplatil. Zbláznim sa z teba. Ty sa zblázniš? A čo mám robiť ja? Keď sa snažím stráviť, čo sa stalo, spôsobíš nový problém. Ja nič nespôsobujem. Určite existuje vysvetlenie. Účtovník nevie, kto to zaplatil. Kedy ti to povedal? Vieš, kedy mi to povedal? Povedal mi to vtedy, keď som ten dlh chcel vyplatiť ja. Ak o tom naozaj nevieš, aspoň vieš, kto ti odpovie. Nástup do auta. Jazdi opatrne. Neboj sa, neprišiel som sa hrať na hostia. Dokonca si ani nesadnem. O pol hodiny musím ísť na stretnutie. Keďže si sa so mnou prišiel poradiť, iste je to dôležité. Dovoľ, aby som sa zasmial. Nie som na tom až tak zle, aby som sa radil s niekým, koho rok podvádzali a napriek tomu býva v tomto dome. Čo chceš, otec? Pozri sa na seba. Chcem vedieť, čo je s tebou. Odkedy si sa zoznámil s tým dievčaťom, nesprávaš sa ako Emir Sarafolu, ale ako nejaký pouličný bytkár. Aj na tom večierku si sa skoro podpísal hanbou roka. A vidím, že sa ti už niekto pekne podpísal na tvár. To je vizitka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Nemám smeti. Ďakujem. Tak čo? Cítiš sa previnilo? Bol to skoro tvoj svokor však. Chod za ním a pozbierajte smeti spolu, synak. To bude akcia. Vlastne sa tu už nemusíš ponevierať, keďže tá žena vyplatila dlh. Počkaj, počkaj. Žena? Áno, ako sa volala? Sofia Hasanová, rodinná priateľka. Musím povedať, že tá domovnícka rodina má skutočne vynikajúcich priateľov. Uvidíme sa neskôr. Ahoj. Nech sa páči. Mehmet, ráno pôjdem za Vejselom. Povedz, mohol by si si zajtra vypýtať peniaze trochu skôr? Prečo, otec? Spojíme naše výplaty a zajtra ich vložíme do banky. Na splátku dlhu. Povedali vám niečo hore, otecko?
Nie. Nie, určite sa niečo stalo. Otec, povedz pravdu. Čo sa stalo? V byte číslo 10 bol aj jeho otec. Dlho sa mi pozeral do očí. Tváril sa pri tom, ako keby hovoril, že prešiel ďalší mesiac. Nemá pravdu? Feriha. Hovor zrušený. Popálíš sa. Poď sem. Daj mi ruku. Strč ju pod vodu. Nič sa mi nestalo. Vítajte. Dobrý večer. Prosím. Pani Nevbahar, máte návštevu. Ďakujem. Môžete mu povedať, prosím, že prídem o chvíľu do reštaurácie? Samozrejme. Pani Nevbahar príde o chvíľu do reštaurácie. Ďaká. Celý čas, ktorý mi zostane popri Jansu a Pelin, trávim v hoteli. Ale musím sa priznať, že prácu nezvládam celkom tak, ako by som chcela. Je to pre vás veľmi ťažké, keď sa musíte starať o všetko sama. Veľmi ťažké. Haldun ma vždy držal od práce ďaleko. Samozrejme, vždy si vážil môj názor, ale byť zainteresovaná do práce z vonkajšieho pohľadu bolo iné. Preto je pre mňa naša spolupráca veľmi vzácna. Viem, že vám môžem dôverovať. Jednoznačne. Tak si pripíme na dobré vzťahy. Na dobré vzťahy. Á, prichádza ďalší priateľ. Budete večerať neskôr? Asi prišiel na stretnutie s matkou. Keby váš priateľ Emira v škole ovplyvnil, mohlo by to medzi nimi zlomiť ľavy. Ferihe, dokonca aj pán Levend robí problémy. Ja som presvedčená, že to nevyplatil on. Povedal by to, prečo by klamal? Kto teda vyplatil dlh Feriha? Neviem. Vlastne je to jedno. Pozri sa, aké sme hlúpe. Namiesto toho, aby sme sa tešili, sa trápime. A na čo? Čo poviem otcovi? Neviem, kto zaplatil, ale náš dlh je uzavretý. Tomu poviem? Ja neviem, Feriha. Ale musíme mu to povedať čo najskôr. Uvedom si, že on sa trápi. Uľaví sa mu. Emir prestane robiť Mehmetovi prieky. Aj Mehmet sa uvoľní. To áno. Ale Emir mi až príliš nedôveruje. Verí, že dlh splatil Levend a neprestane s tým. Stále iba pán Levend. Už nepozná inú tému.
Počuj, Feriha, ten pán Levent. Povedala si, že najprv chcel zaplatiť dlh a potom začal chodiť do školy. No, drahá Lena by nebol do teba, veď vieš čo? Čo to táraš? To nie je pravda. Vylúčené. Tak mi povedz, prečo Emir na neho tak žiarli. Pán Levent má súkromné záležitosti, o ktorých ti ani nemôžem povedať. Brada ti vôbec nepristane. Som spokojný. Nepochybujem. Si spokojný so všetkým, čo my nepovažujeme za dobré a vhodné. Kde je Bulent? Vie o tom, že som prišiel? Nebudem tajiť, že o tomto stretnutí vie. Ale nepovažujem za dôležité povedať mu, kde sa stretávame, pretože sa o to vôbec nezaujíma. Nechce ma vidieť? Prekvapuje ťa to? Alebo trápi? Podľa teba? Podľa mňa ani jedno, ani druhé. Myslím, že to stačí. Povedz Bulentovi, že chcem vidieť aj jeho. Ešte som nedohovorila, sadni si. Bulent odišiel zo školy. Ide po stopách svojho brata, ktorý mu je skvelým príkladom. Po stopách brata, ktorého zavrhol. Nepozná ho, nevidí, nerozpráva sa s ním, ale robí presne rovnaké chyby. Hovorím si, že nič nepoviem, ale tvoja teta to asi robí schválne. Pozri sa, vymenila obliečky v každej izbe, ale tých našich sa ani nedotkla. Prosím ťa, prečo by to robila? Prečo by to asi robila? Keď teda vyprala všetky, prečo nevyprala aj tie naše? No to snáď nie. Všetko, čo bolo pod pohokou, uložila do skrine. Miláček, nechaj to tak, prosím ťa. Zbytočne sa stresuješ pred spaním. Dobre, Mehmet, v poriadku. Aj tak tu nemám veľa vecí. Ale teraz je skriňa úplne plná. Pozri sa. Ešte aj toto tu je. Počkaj. Už viem. Viem, čo urobím. To teda áno. To sú hlúposti, zbytočné veci. Teda, kým tvoja mama upratovala byty iných, na svoj očividne zabudla, Mehmet. Pozor na jazyk. Pozri na to, iba otvar. Aha! Fotky zo zásnub. Radšej ich vyhoď. Hoď ich do koša. Pozri sa, Mehmet, na tejto som predsa aj ja. Odlož to, nerozčuluj ma. Tak dobré. Obleč tie periny a ideme spať. Ako rozkážeš. Kedy ho uvidím? Nemôžem povedať, že je na teba nahnevaný. Ale na druhej strane priznávam, že ťa netúži vidieť. Keď si vyšiel z dverí nášho domu a odišiel si, on bol malý chlapec. Vie, že som za ním prišiel veľakrát. Kedy naposledy? Pred 10 rokmi? Dátumy si nepamätám tak dobre ako ty. Ale vieš, kedy to bolo? Vtedy, keď mi tvoj manžel povedal, aby som nerušil vašu rodinu.
Pravdou je, že tvoj otec mal na to v tom čase pádne dôvody. Nečakaj teda, že sa budem preto k tebe správať milo, syn môj. Správať sa milo? Ku mne? Nikdy som nebol taký naivný. Ani v detstve. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Unal Serafolu. Ten večírok bol veľmi vydarený. Gratulujem. Ďakujem. Pán Levent, našli ste svoju matku. Áno. No dobre, uvidíme sa neskôr, drahá. Pán Levent, majte sa. Dovidenia. Dovidenia. Bol to príjemný večer, ďakujem. Môžete si byť istá, že si to zopakujeme, ak budete chcieť. Povedala som ti o Bulentovi všetko, čo bolo potrebné. Viac ti už asi nemám čo povedať. Ty ma obviňuj a ja budem počúvať. Nie som tu preto. Kedy ho uvidím? Uvidíš ho, keď sama uverím tomu, že máš o to naozaj záujem. Dobrú noc. Prosím ťa, mama, zmeškala som prednášku. Cérka moja, učíš sa dlho do noci. Nedokázala som ťa zobudiť. Prosím ťa, nepreháňaj, mama. No, po dobrom to s vami nejde. Všetci sú nejakí čudní. Tietuška Hatidže. Ja. Večer som v skrini triedila váš blší trh. Položím to sem, aby to niekto vyhodil. A zda nechcete, aby som v druhom stave vynášala smeti ja. Ďakujem. Pani Seher, veď so smeťami ťa nikto neposiela. Si tehotná, ale nebráni ti to v tom, aby si v podpätkoch chodila po celom dome. Hore to tak chodí, tetuška. Tam sa dokonca ani nevyzúvame. Jeden by si myslel, že tam chodí na návštevu. Dievča, ty tam upratuješ, si slúžka. Feriha, niečo som chcela. Počkaj tú chvíľu. Urobím vo vedľajšom vchode, čo je potrebné a prídem. Počkaj pri tom džeme, dobre moja? Potom to prelejeme do menšej nádoby. Idem vedľa a hneď prídem, dobre moja? No, idem. Nech sa páči. Dobrý deň. Feria? Áno. Povedz, je ešte niekto doma? Musíme sa porozprávať bez toho, aby nás niekto vyrušoval.
Prepáčte, kto ste? Ja som kamarátka tvojej mamy. Kde si, Hande? Nie je škoda tých pekných nechtov? Len mi pekne povedz, čo ťa trápi. Ser, už som ťa raz upozornila. Všakže, ak sa ko mne budeš správať ako kamarátka, skončíš pred dverami. Drahá Jansu, prepáč, chcela som ti iba pomôcť, moja. Aj Feriha je dnes nejaká čudná. Čudná? Lieta v oblakoch a je celá bez seba, nie? Áno, trochu aj to. Vieš čo? Zatvárajú sa s Gulsum do izby, šepkajú a chichocú sa spolu ako opice. Vážne? Čo si počula? Povedala som ti, aby si ich počúvala. Také ľahké to nie je. Je nás v byte veľa. Znovu sa snaží Emira prekabátiť. Emir je v hroznom stave. Veď už zabudol aj na jej klamstvo. Do pekla. Vyhodila som to. Čo? Len počkaj, milá Jansu, prinesiem ti niečo, pričom si Emir spomenie na všetky Ferihine klamstvá. Feriha, už som tu! Feriha! Zabudla vypnúť sporách, to je ale galiba, joj, dievčisko, joj! Ešte to zhorí. Joj. Čo robíš s tými smeťami? Ja omylom som vyhodila obľúbenú sponku teta Hati, že hľadám ju tu. Nechaj to tak. Večer povieme Mehmetovi, aby ti kúpil novú seher. Ale nie, pohľadám ju. A ty radšej stráž džem. No. Potom sme sa sem vrátili. Keď som zisťovala informácie o tvojej mame, dozvedela som sa, čo sa vám stalo. Autonehoda. Váš dlh, streľba na tvoju mamu. Ale najťažšie bolo pre mňa po rokoch sledovať, ako sa oni dvaja lúčili. Takže aj mama niekoho ľúbila. Omyl. Tvoju mamu niekto veľmi ľúbil. Feriha, nie som tu, aby som ťa trápila. Vieš, dala som otcovi sľub. Prišla som, aby som ho splnila. Áno, viem, znie to čudne. Možno je to trochu neskoro, ale ja potrebovala som si oddychnúť a dať sa do poriadku, rozumieš? Čo prežila moja mama? Nevedela som o tom. Veľmi zvláštne. Možno som vôbec nemala právo porozprávať ti o tom. Viem, že Zehra by sa na mňa veľmi hnevala. Ale potrebovala som sa vyrozprávať. Tento príbeh pozná tvoja mama, ja a teraz aj ty. A splnila som aj otcov sľub. Som spokojná. Čo ste sľúbili vášmu otcovi? Feriha, ja ťa vôbec nepoznám. Neviem, ako budeš reagovať, ale ver mi. Musela som to urobiť. Rozumieš mi však? Rozumiem. Povedzte mi to. Ja zaplatila som váš dlh za autonehodu. Čo? Išla som za majiteľom a uzavrela som to. Bola to jeho vôľa. Na tomto papieri je moje číslo. Takže
keby si sa chcela porozprávať, kedykoľvek, Feriha, zavolaj mi. Dobre, ale čo poviem otcovi? Ja sa s ním iste porozprávam. Môj otec si to tak želal. S mojim otcom, čo mu poviete? Ver mi, moja. Sľubujem, že neurobím nič, čo by Zehre ublížilo. Super. Všetko je tu ako na tanieri. Ver, že by som ti chcela veľmi pomôcť. Ale tá fotka je pre mňa veľmi nebezpečná. Čo to táraš? Ak vyjde toto zásnubné fiasko najavo a dole sa to dozvedia, budú vedieť, že som ti ju dala ja. Dokonca aj môj muž. Vieš, že som tehotná. Ak prestanem pracovať, budem potrebovať peniaze. Čože? Ty mi tú fotografiu nechceš dať, ale predať? Ver, že keby som nemusela, pekne by som ti ju aj zabalila a darovala, ale aj ja potrebujem garanciu. Koľko chceš? Keď sa tak náhle pýtaš, koľko za ňu ponúkaš? Čo ja viem? 500 lír? 500 lír? Uťahuješ si? Myslíš, že 500 lír stačí, aby sa to medzi Feriho a Emirom pokazilo? Topia sa medzi nimi ľady. Pozri, o chvíľu príde pani Sanem. Povedz, koľko chceš. 5000. Nie! Ty si sa zbláznila! Ako chceš, moja ponuka platí. S Bohom, Seher. To sa mi iba zdalo, že od vás odchádzala švagrina Ferihy, pre ktorú ste robili scény. Nikdy sa nezaujímaš skoro o nič. A teraz si ukrutne zvedavá, prečo u nás upratuje tá žena Lara. Čo je s tebou? Ešte sa aj pýtaš? No čo, pracuje tu? Páči sa mi, čo je na tom? Allah na nebi, veď o nič nejde. Maj sa, dovi. Ona je úplne mimo. Vítajte. Nech sa páči. Ako vám pomôžem? Pán Riza? Áno, to som ja. Som dcer Hasana Adila. Naozaj? Prosím. Nech sa páči. Prosím. Áno. Videla som vás na pohrebe môjho otca. Hodili ste na hrob môjho otca zem. Prišla som sem kvôli jeho poslednej vôli. Otec a ja sme sem prišli iba niekoľko mesiacov predtým, ako zomrel. Nestihol sa s vami stretnúť, ale stále o vás rozprával. Pri poslednom rozhovore povedal, že ste sa nezištne postarali o jeho rodinu. Chcel sa vám za to odplatiť, pán Riza. Nuž, a zaplatil váš dlh z autonehody. Dobre, ale slečna... Prosím. Bola to posledná vôľa môjho otca. Musela som ju splniť.
Videla si Ferihu? Nie, nevidela. Nevidela si Ferihu? Nie, dnes som ju nevidela. To je čudné. Nevidela si Ferihu? Ahoj, aj ja sa mám fajn. Ferihu som videla, odišla zo školy. Ešte niečo? Prepáč, máš so mnou nejaký problém? Nie, ja som predsa školská poradkyňa, len tak hocikto sa ma hocičo opýta a ja sa z toho radujem. Máš pravdu. Inak podobáte sa ako vajce vajcu. Čo? Feriha a ty. Keď počujete niečo, čo sa vám nepáči, nehľadáte problém v sebe, ale v niekom inom. O čom rozprávaš? Znovu sme sa nerozlúčili, braček Hasan. Znovu. Takto si ma zahambil, Hasan. Takto. V týchto ťažkých dňoch si nám veľmi pomohol, Hasan. Opäť si ma zahambil. Čuť, mama. Dcerka, prečo máš taký smutný hlas? Stalo sa niečo? Omer, neutekaj. Rozprávam sa s tvojou sestrou. Feriha. Mama. Áno, moja? Veľmi ťa ľúbim. A ja teba. Daj za mňa Omerovi pusu. Poriadnu, dobre? Veľmi mi chýbate, mami. Aj ty nám. Dávajte si na seba pozor. Aj ty, Hviezdička. Ahoj, mami. Už viem, kto vyplatil dlh. Aj ja. Som rád, že sa to vyriešilo. Včera to tak nevyzeralo. Prestaň, Feria. Dôvod poznáš. Poznám. A práve to ma ničí. Thank you.
Koraj. Nájdi mi byt niekde pri sebe, prosím. Sťahujem sa odtiaľto. Hatice. Počúvaj. Dnes večer sa spolu všetci pomodlíme. Samozrejme, brat môj. Pomodlíme sa za dušu môjho starého priateľa, pretože zaplatil náš dlh. Čo to znamená? To, čo som povedal, synak. Náš dlh? Dlh už nemáme. Dobrý môj Allah. Nech teda váš priateľ odpočíva v pokoji. Amen. V tomto byte jej ubližujem. Stačí moja prítomnosť. Iba včera som sa pobil s jej bratom. Dnes nás skoro videl otec. Nejde to. Ja vôbec nerozumiem tomu, ako tí ľudia zmýšľajú. A nedokážem ju chrániť. Ubližuje jej to, že nás spolu videli. Nemôžeme byť spolu. Z bytu, do ktorého si sa nasťahoval, aby si Ferihe ubližoval. Teraz odchádzaš, aby si ju chránil. Odpustil si jej braček. Dôverujem ti, dcerka. Aj ty si musíš veriť. Choď za tým, v čo veríš. Ak veríš tomu, čo je v tvojom srdci, choď za tým. Teraz sa čuduješ, že to hovorím. Možno ti jedného dňa porozprávam o mladej Zehre. Je toho veľa, čo ti musím povedať. Sa na to. Nie je trochu strašidelný? Strašidelný pes neexistuje, je iba hrozný pán. Aha, nie je to Ilkerov otec? Čo? Zase? Povedala som ti, že pán môže byť hrozný, však mama. Dobrý deň. Dobrý deň. Nebojíte sa? Nebojíme sa psov, ale advokátov.
Prepačte, naša láska k zvieratám je trochu prehnaná. Ty si milý psík. To je ale náhoda však. Pre mňa to nie je náhoda. Videl som vás tu aj predtým, ale nepoznali sme sa. Naozaj? Človek si ani neuvedomuje, koho stretne pri chôdzi. Naša generácia príliš neobľubuje beh pred zrkadlom. Fitness patrí mladým, my sa prechádzame radšej na pobreží. Mama, vychladnú nám svaly. Musíme ísť, prepáčte. Majte sa dobre. Aj vy. Do skorého videnia. Tak poď. Viem, že nemáš rada jeho syna, ale prečo si odmeraná aj k nemu? Povedzme, že mi to nedá. Poďalej. Daj mi to. Tu máš. Je tvoja. Nech ti pomôže. Jansu. Čo tu robíte? Dala si jej peniaze. Seher, môžeš ísť. Počkaj, nikam nepôjdeš. Daj mi tie peniaze. Nestaraj sa o to, pani Sanem. Choď, Seher. Musím sa starať. Jansu, čo sa tu stalo? Urobila som obchod. Aký obchod? Na čom ste sa vy dve dohodli? Tebe sa nebudem zodpovedať. Čie peniaze míňam? Tvoje? Tie peniaze. Tento byt... Aj ten hotel, v ktorom sa hráš na šéfku, patrí mne. Počula si ma? Zavolám si sem, koho chcem. A vyhodím odtiaľto, koho chcem. Vrátane teba. Nezabudni, že som tvoja poistka. Dobrý deň. Sanem, si... Si v poriadku? Pravda, že... Dala som si kvapky do očí, trochu štípu. Musím ísť, dovidenia. Až sa? Fajn, a ty? Emir sa sťahuje. Čo? Chce, aby som mu našiel byt. Zajtra mu nejaké ukážu, cez víkend to vyriešime. Si v pohode? Isté. Uvidel Mehmeta. Aj byt a otca. Teraz už nechce kvôli mne trpieť. Sťahuje sa, lebo ťa nedokázal ochrániť. Sťahuje sa, pretože nemôže zniesť, že ti iní ubližujú. To mi povedal. A hovoril pravdu. Jasné. Vieš... Ja už pôjdem. Dovidenia. Nepodarí sa ti to, Feria. Nedovolím ti to. Ďakujem.
čie peniaze míňam? Tvoje? Tie peniaze, tento byt, aj ten hotel, v ktorom sa hráš na šéfku, patrí mne. Počula si ma? Zavolám si sem, koho chcem a vyhodím od ťa to, koho chcem. Vrátane teba. Nezabudni, že som tvoja poistka. Pani Sana. Ste v poriadku? Áno. Mohli by ste ma odprevadiť k výťahu? K výťahu? Zostanete tu? Tento raz áno. Ktoré poschodie, nenechám vás samu. Nepíše. Ferihe, ak nepíšeš, môžeš mi požičať pero? Ferihe? Ferihe, si tu? Emir sa sťahuje. Oh, takže odchádza? Odchádza. Nech odíde, Ferihe. Nebude to pre nás lepšie? Aj naši sa konečne upokoja. Preto odchádza. Aby mi nespôsobil ešte viac problémov. To je správne. Ferihe, čo je s tebou? Takto si sa tvárila, keď sa sem sťahovala. Teraz si rovnaká, lebo odchádza. Nechcem, aby odišiel k úsu. Vôbec neviem, čo ti mám na to povedať, Ferihe. Ani ja neviem. Ale nechcem, aby odišiel. Cítila som sa lepšie, keď som vedela, že je tam hore. Nevydržím to. Ferihe, kam ideš? Gulsum, pustí ma. Stoj, Ferihe. Prosím ťa, neblázni. Povieš mu, aby zostal? A potom sa konečne udobríte? Ak sa neudobríte, nechaj ho odísť. Nenúť ho, aby zostal. Nič nehovorí, baba, počúvaj. Ak to nepoviem teraz, nepoviem to nikdy. Viem, že je to nelogické a hlúpe, ale nechcem, aby si odišiel.